Bývalý minister obrany Naď v zásade v piatok objednal muníciu od Constructive Defense. V sobotu táto zmluva bola zverejnená v centrálnom registri zmluv a v nedeľu išla na Ukrajinu. Túto muníciu 120 mm a 152 mm je preukázateľné, že bola pre potreby slovenských ozbrojených síl nejakým spôsobom nevedeli využiť, bola neupotrebiteľná. A napriek tomu ju minister obrany Naď objednal a v nedeľu ju v zásade iba administratívne, pretože ani nedošlo ku reálnemu odovzdaniu do skladov ozbrojených síl, iba administratívne vošla do skladu a išla na Ukrajinu. A keď to orgány činné v trestnom konaní nezaujíma, že kto pochybil, kto porušil zákon, to je pre mňa zarážajúce. Člen vlády, sám minister Sulík povedal, že ho Naď oklamal a takisto oklamal aj ďalších členov vlády, keď im nabúlikal do hlavy to, že on vybavil patrioty a ukázalo sa, že to nebola pravda. To znamená, že on zaviedol členov vlády Slovenskej republiky, aby sa zapáčil jeho americkým kamarátom, aby mohol vyviesť protivzdušnú obranu, ktorá bola funkčná, len preto, že zaviedol vládu, že má vybavenú náhradu v podobe patriotov, ktoré tu prišli na pár mesiacov a išli preč. Ja som veľmi nahnevaný, pretože ten hnev cítime od našich ľudí, od občanov Slovenskej republiky, ktorí sú si vedomi toho, že vláda Slovenskej republiky musí konsolidovať verejné financie a nikoho nezaujíma z kompetentných orgánov, že kto môže za stav slovenských verejných financií. A tu sa nebavíme iba o ozbrojených silách, ale keby sme sa vrátili späť ku MOMKam, k čomu bola takisto správa NKÚ, ktorá slovenskej verejnosti oznámila strašné veci. Bola tu ďalšia správa, ktorá potvrdila to, že sa tu nakupovali vakcíny, ktoré expirovali a potom sa tu nakupovali vakcíny, ktoré sme v tom čase vôbec nepotrebovali. Ja sa pýtam, dokedy má slovenská verejnosť čakať. Hovorím teraz predovšetkým o generálnej prokuratúre, pretože generálna prokuratúra je základný a najvyšší ochránca záujmov, ktoré sú chránené v trestným zákonom. Že dokedy má slovenská verejnosť čakať, že či došlo alebo nedošlo k porušeniu zákona alebo zákonov, možno aj ústavy, niekým, kvôli komu musíme dnes konsolidovať verejné financie, čo sa dotkne každého jedného občana. Teraz vás zaujíma slovenská obranyschopnosť. A kde ste boli, keď Naď a bývalá vláda celú slovenskú obranyschopnosť, všetky najzávažnejšie spôsobilosti, najhrubšej sily, keď odovzdala na Ukrajinu, vtedy vás nevadilo, vtedy vám nič nevadilo. Kde boli vaše otázky? Ja sa viac pýtam, tak kde ste boli vtedy? Ale vy tu rozprávate stále o nejakých hrozbách z Ruska a veľmi zaujímavé je, že keď sa naša armáda rozdala, tak nikomu žiadne hrozby z Ruska nevadili. Nikomu. A nie, vtedy ste sa... A teraz proti komu? No samozrejme, ale čo je vaša pointa, lebo vtedy sa tie zbrane darovali, aby sa nimi No, fajn. A teraz? A teraz? Na hraniciach. A teraz? Máme ruské tanky na hraniciach? Ja ich nevidím. Veď píšete o tom, že chodia na somároch ruskí vojaci. Veď píšete o tom, že chodia na somároch. Hovoríte o tom, že ruská armáda chodí. A ako sa posunula nejako od roku 2022? Až tak neposunú. No tak o čom rozprávate vy? Pretože dostávajú tú medzinárodnú pomoc.